Kedysi trochu vlažne prijatá, dnes už ale jedna z najväčších legend, prvá generácia M3 s turbom. Mám s ňou aj jednu veľmi osobnú skúsenosť. Keď som bol ešte na predstavení prvej generácie BMW M2 na Hungaroringu, mali sme možnosť jazdiť na takejto M3 po okolí a bol to masaker. Ten náduk na kapote, ten výkon a hlavne to, ako na každom prechode prechodcov to auto chcelo ísť bokom, to sa mi navždy vrilo do pamäti. Vtedy veľa ľudí hovorilo, že turbo zabije charakter M3, pretože dovtedy boli všetky atmosférické. Realita, ale za volantom to vôbec necítite. To auto je surové, mechanické, živé. Dnes v porovnaní s aktuálnou generáciou pôsobí zrazu ako stará dobrá škola. V sérii má M3 F80 430 koní, tento konkrétny kus je profesionálne upravený na 500 koní. Má extrémne ostré brzdy, ktoré cítite aj pri bežnom mestskom posúvaní sa. Interiér je výborne vybavený, zvuk je brutálny, pri studenom štarte zobudíte naozaj všetkých susedov naokolo. Tento konkrétny kus je v extrémne vzácnej farbe Jas Marina Blue Metallic, ktorá je tzv. Plagatová farba, ktorou automobilky uvádzajú nové modely na trh. Mne osobne tieto farby sa vždy najviac páčili. Má len niečo cez 70 000 km, je z roku 2014 a na rozdiel od veľkého množstva iných M3 rôznych generácií neskončil ani v priekope, ani vo zvodidlách, ani na streche. Je v pôvodnom stave, nič na ňom nebolo opravované alebo lakované. Spotreba je kapitola sama o sebe, momentálne na palubnom počítači svieti 15 litrov na 100 km, ale je to na vás, môže to byť pokojne aj 25. Stále napriek všetkému výkonu, napriek tej divokosti, je to M3, auto, ktoré sa dá používať na každý deň. Má 4 sedadlá, má relatívne veľký kufor, má miesto vzadu a interiér je výborne vybavený. Tie roletky na bočných zadných oknách, máte elektrickú roletku na zadnom okne, máte kamery vpredu, kamery vzadu, máte kamery na bokoch, keď vychádzate na krížov. BMW M3 F80 si získava veľký rešpekt medzi nadšencami dnes. Kedysi bola síce zatracovaná, dnes je milovaná. Je to práve tým charakterom, tou ostrosťou a najlepšie na tom aute je, že každý jeden kilometr cítite, že žijete naplno.